dnes. Dnes stoja tí, ktorí väčšinou kladú otázky mne, ale dnes, milí priatelia, budete vyklásť mne otázky a médiá sa budú skôr na nás aspoň chvíľku len pozerať. Takto sledovali tisíce ľudí v útorok naživo tlačovú konferenciu prezidenta Slovenskej republiky Andreja Kisku, ktorú poprvý raz zorganizoval cez sociálnu sieť Facebook. Aj keď sa prezident k voľbám vyjadril, do predvolebnej diskusie názormi na jednotlivých kandidátov zasiahnuť nechcel. Kiska sa počas 45-minútovej tlačovej besedy nevyhol ani otázkam o kvalite našich súdov, o budúcnosti Grécka v Schengene či o kauze Gorila. Je pravda, že sme sa trochu báli, ako to technicky zvládneme. 10 minút pred začiatkom zrazu začal nejaký tam modem na červeno blikať a hrozilo nám, že nám vypadne sieť, ale myslím, že sme to zvládli. Prišlo viac ako 2500 otázok. Žiaľ, pravda, že stalo sa odpovedať len za tých 45 minút, len nejaká tá časť z nich. Každý, kto z nás, kto je na Facebooku, si už zvykol na to, že tam často mnohokrát množstvo takých aj anonymných skrytých za falošné profily útokov. Na to sme si všetci zvykli a je dôležité si to nevšímať a nebrať to vážne a venovať sa tým ľuďom, ktorí to skutočne aj s tou diskusiou myslia vážne.